Ahojte priatelia, vítam vás pri našom ďalšom videu. Minule sme začali rozprávať o histaminovej intolerancii a o tom, aké typy histaminikov poznáme. Aby sme si to pripomenuli, tak poznáme dva základné typy histaminikov. Sú to ľudia, ktorí majú intoleranciu iba na histamín z jedla. To znamená, že keď zjedia jedlo s vysokým obsahom histamínu, jedia ho dlhšie a tento histamín sa nahromadí v ich tkanivách, tak začnú mať problémy. A potom sú to ľudia, ktorí majú problém aj s vnútorným uvoľňovaním histamínu, čo je teda horšia situácia, pretože skôr či neskôr môžu začať mať problém nielen s histamínom, ktorý sa uvoľňuje v ich organizme, ale aj s histamínom, ktorý prichádza z jedla. Samozrejme, tieto dve situácie môžu existovať aj oddelenie, to znamená, že môže existovať situácia, keď niekto má problém iba s histamínom z jedla a môže existovať situácia, keď niekto má problém iba s histamínom z vlastných buniek. 1 z 5 ľudí dnes má histaminovú intoleranciu na celej Zemi. To je ináč veľmi zaujímavá informácia. Vedci sa snažia prísť na to, že prečo to takto je. V podstate nevedia udať nejaké smerodatné dôvody. Niekto tvrdí, že to je vlastne s nárastom srdcovo-cievnych ochorení. Ľudia začali užívať lieky a tieto lieky blokujú diaminoxidázu, ale ako vieme, je nás tu strašne veľa s histaminovou intoleranciou takých, ktorí nemáme srdcovo-cievne ochorenia. Celkovo počet ľudí s histaminovou intoleranciou stúpa a vlastne dovolím si povedať, že túto situáciu môžeme pripísať aj konzumácii ultraspracovaných potravín. Keď dneska prídete do obchodu a pozriete sa tomu, čo vlastne v obchode s potravinami vidíte, aké sú tam potraviny, tak môžeme povedať, že takmer každá potravina dnes je nejakým spôsobom upravená alebo zakonzervovaná, takže v podstate človek nemá na výber a môže konzumovať iba ultraspracované potraviny. Takže vidíme, že počet ľudí s histaminovou intoleranciou nám narastá. Ďalším dôvodom, prečo ľudia majú vo všeobecnosti potravinové intolerancie, je aj fakt, že dnes máme dostatok rôznych informácií na internete o rôznych životných štýloch. Každý z nás chce niečo spraviť pre svoje zdravie, začína to v dobrom, chceme byť zdraví, chceme vyzerať dobre, rozhodneme sa, že zmeníme náš jedálny lístok a budeme konzumovať niečo iné. No a samozrejme, bohužiaľ môže stať, že toto dobré úsilie sa obráti úplne naopak a namiesto toho, aby sme zberali plody svojej práce, ochorieme. Takže vlastne je to aj dostupnosť informácií a podieľa sa na tom teda ten fakt, že ľudia jedia niečo úplne iné, ako boli zvyknutí, ako boli vychovaní a je to iné jedlo, na aké majú enzymatickú výbavu. Tá enzymatická výbava tu bohužiaľ zohráva veľmi podstatnú rolu. Nie je jednoduché pre niekoho, kto vyrástol v rodine, kde celé generácie jedli najmä múčne jedlá. A teraz takýto človek, ktorý má enzymatickú výbavu najmä na trávenie múčnych jedál, sa rozhodne, že to zmení, lebo nie je spokojný s tým, ako vyzerajú jeho rodičia, chce vyzerať inak, chce žiť inak a rozhodne sa, že bude jesť iba zeleninové jedlá, dajme tomu, bude vegán. No a práve vtedy môže prísť taká situácia, keď jeho organizmus sa tejto situácii vôbec neprispôsobí. Existuje odbor, ktorý sa volá epigenetika a epigenetika je vlastne o tom, že keď sa rozhodneme alebo keď z nejakého dôvodu zmeníme naše životné podmienky, presťahujeme sa do iného prostredia alebo začneme žiť iným životným štýlom, tak vlastne tieto zmeny sa môžu dostať do našej DNA. Videla som takú štúdiu so ženou, ktorá bola prvýkrát tehotná a porodila dieťa za ideálnych podmienok. Toto dieťa bolo potom v živote šťastné. Druhé dieťa porodila vo väznici a toto dieťa
celý život trpelo úzkosťou a stresom. Takže o tomto je tá epigenetika. Však tá epigenetika je veľmi selektívna. To znamená, že epigenetika sa rozhodne, že čo si do tej DNA zaznamená, čo si tam zmení a čo v žiadnom prípade meniť nebude. To znamená, že vy keď sa rozhodnete, že zmeníte svoj životný štýl a začnete jesť nejakú úplne odlišnú stravu, alebo dajme tomu, že sa rozhodnete, že sa presťahujete do nejakej exotickej krajiny, tak sa vám môže stať, že váš organizmus tento nový štýl absolútne nepríjme a začne sa u vás rozvíjať nejaké ochorenie. Čo sa týka tých ochorení, tak človek vo všeobecnosti, alebo teda ľudská rasa, každý človek má asi okolo 200 000 génov a z toho 22 000 génov používa, 22 000 je funkčných. Bohužiaľ, niektorí z nás zdedili gény pre rôzne ochorenia. A teraz čo sa stane? Prečo sa niekedy tie gény zapnú a spôsobia ochorenie, alebo teda spustia ochorenie a niekedy nie? Takže na spúšťaní génov sa spolupodiela trojica týchto situácií. Prvá situácia sú emócie, je tam emočný podiel. Druhá situácia je fyzická námaha a cvičenie. A tretia situácia je spôsob, akým sa stravujeme. Môže sa vám teda stať, tak ako sa to stalo presne mne, že hoci sa stravujete úplne dokonale, robíte všetko ako máte a emočne ste relatívne vysporiadaní, ale veľa športujete, príliš veľa športujete, to znamená máte nadmerné množstvo pohybu, to presne som robila ja, tak sa vám spustí gén a spustí sa vám nové ochorenie. Ja mám tých ochorení viacej, takže som toho asi povyvádzala viacej. Takto sa teraz spúšťajú gény pre ochorenia. To znamená, že môžete mať emočné problémy, nadmerné množstvo stresu, možno sa hýbete veľa, alebo možno sa hýbete málo a možno sa stravujete nesprávne. Ale vrátim sa späť k histaminovej intolerancii. Prvé, keď vás diagnostikujú, alebo teda keď sa diagnostikujete sami, pretože dneska veľa ľudí na sociálnych sieťach sa sťažuje práve na to, že lekári ich nepočúvajú, a že si testy na potravinové intolerancie v laboratóriách musí zaplatiť sám, tak si teraz predstavme, že máte diagnózu, že vám vyšla diagnóza histaminová intolerancia. To znamená, že sa vám v tenkom čreve netvorí dostatočné množstvo diaminoxidázy. To je enzym, ktorý trávi histamín z jedla, lebo sa bavíme stále o histamíne z jedla. Teraz sa nebavíme o tom, keď sa nám histamín uvoľňuje z vlastných buniek. Takže buď toho enzymu máte málo, lebo bohužiaľ ten enzym sa tvorí, ale nefunguje. Čo sa týka genetiky pre histaminovú intoleranciu, tak nemôžeme jednoznačne hovoriť o zdedenom ochorení, pretože stretla som sa aj s prípadmi ľudí, ktoré nemali gény pre histaminovú intoleranciu, napriek tomu histaminovú intoleranciu mali. Takže teraz sme diagnostikovaní, máme tú diagnózu a teraz čo s ňou budeme robiť? Tak veľa ľudí sa obratí na sociálne siete, napíše: dobrý deň priatelia, ahojte, diagnostikovali mi histaminovú intoleranciu, čo mám robiť? A samozrejme, napíše tam veľa ľudí. Každý napíše svoju skúsenosť. Veľa ľudí si myslí, keď sa to podarilo mne a ja som sa stravovala takto, tak určite sa to podarí aj vám. Bohužiaľ, to nie je pravda. Každý sme individuálni. A to, čo sa podarilo niekomu, kto mal možno iba histaminovú intoleranciu z jedla, sa bohužiaľ nemusí podariť vám. Takže každý sa bude musieť zariadiť podľa seba. Ja som na toto prišla veľmi rýchlo, pretože aj ja, aj Dianka máme histaminovú intoleranciu. Ja som bola diagnostikovaná ako prvá, možno jedna z prvých na Slovensku. V tom čase mi pani doktorka povedala, že mám histaminovú intoleranciu a povedala mi: choďte domov a vyhľadajte si informácie o tomto ochorení. Ja som si potom prečítala ten švajčiarsky zoznam a skoro som dostala infarkt. Zistila som, že zoznam mi vôbec nesedí, pretože na veľa z tých potravín, ktoré tam boli vedené, som vôbec nereagovala. Naopak na potraviny, ktoré mali byť bezpečné a mnohí ľudia spomínali, že pre nich boli bezpečné, som reagovala. A keď som si vytvorila nejaký vlastný zoznam potravín, tak samozrejme, keď bola Dianka diagnostikovaná, tak som mi hneď odporúčala: Dianka, jedz toto a nejedz toto, a zistili sme, že s Diankou je to zasa úplne inak. A Dianka má zasa úplne iný zoznam potravín, ktorý toleruje, netoleruje.
A presne toto isté sa dočítate aj v skupinách na sociálnych sieťach, že strašne veľa ľudí toleruje rôzne potraviny. Takže máme tu zoznamy, najznámejší je švajčiarsky zoznam, potom je tu anglický zoznam, bohužiaľ aj tie zoznamy sa rôznia. Dovolím si pripomenúť, že aj hladiny histamínu v jednotlivých potravinách, v jednotlivých zoznamoch môžu byť rozličné, pretože na to, aký bude vlastne ten obsah histamínu v tej jednotlivej potravine, tak na to vplýva veľa podmienok. Keď napríklad máme zeleninu, tak veľa závisí od toho, kde tá zelenina bola dopestovaná, za akého slnečného svitu, v akých tepelných podmienkách, aký typ vody bol použitý na závlahu, aké hnojiva sme použili. Toto všetko ovplyvňuje hladinu histamínu v zelenine a preto napríklad, ja neviem, cukina na Slovensku môže mať úplne iný zoznam histamínu ako cukina vo Švajčiarsku. Takže aj tie hladiny toho histamínu sú orientačné. Vy môžete zjesť niečo, čo vám teda nespôsobí, neurobí zle, na budúce si to kúpiť a urobí vám to zle. Ideálny spôsob, ako začať dietu, je ísť na eliminačnú dietu. Eliminačnú dietu, tak tento termín nemá nikto rád, nemám ho ani ja rada a celkovo slovo dieta vôbec nemám rada, pretože ja hovorím, že ľudia ako my, bohužiaľ od rána do večera musí myslieť na to, čo budú jesť a čo zjedli a čo im urobilo zle a počom sa cítili dobre a jedlo neustále riešia a potom sú neustále hladní, takže jedlo sa stane vašim pánom a pri eliminačnej diete to bude náročné, pretože budete musieť úplne všetko vylúčiť. Eliminačná dieta by nemala trvať dlhšie ako týždeň a eliminačná dieta znamená, že by sme mali jesť potravinu, ktorú považujeme za 100% bezpečnú. Niekto z nás nemá ani páru o tom, čo je vlastne pre ňoho 100% bezpečné. Pre mnohých ľudí to môže byť iná potravina. Niektorí ľudia chcú jesť zemiaky, lebo zdá sa im, že zemiaky sú fajn pre začiatok. Ja by som zemiaky veľmi neodporúčala, pretože zemiaky obsahujú oxaláty, obsahujú lektíny, to sú rôzne fytochemikálie, ktoré spôsobujú intolerancie u mnohých ľudí. Osobne by som odporúčala začať eliminačnú dietu rýžovými cestovinami, bielými rýžovými cestami, nie celozrnnými, lebo aj tie celozrnné rýžové cestoviny obsahujú veľa lektínov. Bielými rýžovými cestovinami, a to takými cestovinami, ktoré boli na jednom mieste vyrobené a na jednom mieste aj balené, pretože dneska ten potravinársky priemysel, to je obrovský biznis a veľakrát sa stane, že rýže sa niekde zozbiera, potom sa niekde transportuje, tam sa zomlie na múku, potom sa zasa prevezie niekde inde, tam sa z toho vyrobia cestoviny. Tie sa dovezú niekde inde a potom sa zabalia a počas tej cesty je milión možností a príležitostí, ako sa tie rýžové cestoviny môžu kontaminovať plesňami alebo čímkoľvek iným a potom vlastne vám môžu robiť zle. Ideálne by teda mali byť rýžové cestoviny, ktoré boli vyrobené a zabalené na jednom mieste. No a vlastne mali by sme začať tieto rýžové cestoviny, mali by sme jesť na raňajky, na obed a na večeru, aspoň 3 dní, by sme teda videli, ako na to náš organizmus reaguje. Ak sme bez reakcie, cítime sa relatívne dobre, pretože má človek naozaj vysoký stav histamínu, má zlé reakcie, žihlavku po celom tele, tak niekedy taká žihlavka nezmizne iba za 3 dní. Niekedy by bolo treba tú eliminačnú dietu držať dlhšie. Môže sa vám stať aj taká situácia, ako sa stala mne. Ja keď som začala držať eliminačnú dietu, tak som na tom bola už tak zle, že moje telo 3/4 roka, a to myslím úplne vážne, odmietalo akceptovať akékoľvek iné potraviny. Ja som 3/4 roka jedla iba rýžové cestoviny. A nepodarilo sa mi zaradiť späť nič iné. Ja si to vysvetľujem tak, že to telo vlastne si konečne sa mu uľavilo, že som ho prestala trápiť ostatnými potravinami a odmietalo. Ale samozrejme aj toto obdobie prešlo a dnes som na nízkolektínovej diete, pretože mám autoimunitné ochorenie, ktoré ma momentálne trápi. Ale stále ma trápi histamín, pretože jednoducho u tých ľudí, ktorí majú tých ochorení viacej, bohužiaľ je to tak. Vieme sa stabilizovať, ale vyliečiť sa úplne nevieme, lebo s autoimunitou
To tak jednoducho nejde. Takže začneme teda eliminačnú dietu. V ideálnom prípade po 3 dňoch by sme mali začať pridávať nové potraviny. Ešte nám to môže skomplikovať situácia, alebo teda fakt, že reakcia môže nastať aj do 3 dní, teda znamená do tých 72 hodín. Takže niekedy nevieme úplne jednoznačne určiť, že z čoho vlastne máme reakciu, ale keď je málo potravín a postupne ich zaraďujeme a pozorne sledujeme naše reakcie, tak by sme mali nejakú reakciu vidieť. V ideálnom prípade by sme takú reakciu mohli vidieť hneď do hodiny, keď nám začne byť zle, alebo žihlavka sa nám zhorší, alebo príde svrbenie celého tela, alebo nás rozbolí hlava, alebo nás začnú páliť oči, alebo hrdlo, alebo akýkoľvek iný histaminový príznak. No a takýmto spôsobom by sme si vlastne mali vybudovať vlastný zoznam potravín. Keď máme vlastný zoznam potravín, tak si vieme pripraviť aj jedálny lístok. Čo je veľmi nápomocné, je tzv. Potravinový denník. To je vlastne denník, kde si budeme starostlivo zapisovať všetko, čo sme zjedli, ako sme na to reagovali, aby sme si to zapamätali, pretože toho bude strašne veľa, tých potravín je strašne veľa. A aby sme si teda vedeli vždy k tomu vrátiť a vždy si pozrieť a aby sme si vedeli aj napríklad pripomenúť, keď už sa nejaké obdobie cítime lepšie. Takže pravdepodobne, a teraz sa mi niečo zle stane, tak som asi zjedol niečo, čo som nemala, čo to presne mohlo byť, lebo niekedy, keď toho pojeme viacej, tak človek sa v tom vôbec nevie zorientovať. Takže takýmto spôsobom by sme si mali vytvoriť vlastný zoznam potravín. Čo je dôležité dodržovať? Je dôležité dodržovať aj nejakú proporciu zložiek v tom jedle. To znamená, ak pochádzate z rodiny, kde sa jedli predovšetkým múčne jedlá, tak nie je veľmi bezpečné eliminačnou dietou pokračovať takým spôsobom, že začnete jesť iba zeleninu. Bohužiaľ mrzí ma to, pretože vieme, že po eliminačnej diete by sme mali začať dbať na tvorbu správneho mikrobiomu, ale ak to geneticky nemáme dané, jesť nadmerné množstva zeleniny, tak môže byť určitý predpoklad, že nám to nebude prospievať. Celkovo, keď sa bavíme o Európanoch, tak Európania jedli v takých proporciách, že jedli, dajme tomu, mäso, k tomu jedli nejakú prílohu a k tomu trošku zeleniny. Čo sa týka tej zeleniny, tak Slovania nejedli veľmi zeleninu, ani Európania, jedli maximálne tak kapustu, uhorky, ale jedli veľa byliniek, jedli múčne jedlá, najmä jedlá z jačmeňa, jedlo sa aj ovoz a jedlo sa proso. Prekvapuje ma preto pohánka, lebo pohánka je často odporúčaná, aby sa konzumovala. Pohánka sa jedla najmä v Číne a potom sa jedla v Rusku. Takže a pšenicu údajne jedli iba bohatší ľudia. Čo sa týka zeleniny, odporúčala by som zeleninu dopestovanú v našich zemepisných šírkach a nekonzumovať exotickú zeleninu. Určite nie v období, keď sa snažíme dostať z potravinovej intolerancie. Priatelia, čo by som vôbec neodporúčala, je konzumovať smoothies počas obdobia, keď sa snažíme dostať z intolerancie, pretože práve ovocné a zeleninové smoothies boli dôvodom vzniku mnohých potravinových intolerancií. Keď v Amerike ľudia masívne začali odšťavovať ovocie a začali piť koncentrácie rôzneho ovocia, tak vlastne narastol podiel fruktozovej maloabsorpcie. Ako náhle ľudia začali piť zeleninové smoothies, alebo teda smoothies z rôznych šalátovín, tak sa začala vzrastať oxalatová intolerancia alebo salicilatová intolerancia. Takže keď sa snažíme dostať z nejakých takýchto problémov, ako je potravinová intolerancia, určite to nerobíme spôsobom takým, aby nám vznikla nejaká iná intolerancia. Dobre, to by bolo vlastne na dnes k eliminačnej diete a vlastne k zoznamu potravín, ktorý si musíme vytvoriť sami. Asi všetko. Určite budeme pokračovať ďalej. Ja som sa rozhodla, že budem natáčať iba 20-minútové videá, pretože podľa mňa to je presne taká doba, kedy dokážete udržať pozornosť na tom, čo rozprávam.
Vidíme sa na budúce, pokračujeme na budúce. Ja vám všetkým veľmi držím palce úprimne, pretože sama si prechádzam náročným obdobím, takisto musím držať dietu. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché pre nikoho z nás, pre každého z nás je to náročné. Takže držím vám palce a teším sa na budúce video.